Je nešťastím pre slovenských farmárov, že rezort poľnohospodárstva dostal do rúk nominant, ktorý dodnes nepredstavil pozíciu Slovenska voči Európskej únii v oblasti reformy tzv. Spoločnej poľnohospodárskej politiky na roky 2014 až 2020. Brusel o tejto spoločnej poľnohospodárskej politike rokuje intenzívne už rok a v najbližších týždňoch majú byť tieto rokovania uzavreté. Od úspešných vyjednávaní práve v tejto oblasti závisí, či slovenskí poľnohospodári budú naďalej diskriminovaní a či Európska únia bude naďalej likvidovať slovenské poľnohospodárstvo. Táto nerovnováha, totiž keď to bude pokračovať tak, ako je nastavené, sa bude ďalej len prehlbovať a utrpí ním práve slovenské poľnohospodárstvo a potravinárstvo. Čo nás mrzí ešte viac, namiesto toho, aby pán minister Jahnátek úspešne vyjednával a vyjednal lepšiu pozíciu Slovenska, tak predkladá návrhy, ktoré slovenskému poľnohospodárstvu ešte viac poškodia. Aktuálne je to zriadenie odbytového fondu, ktoré v konečnom dôsledku zabezpečí rast cien slovenských, len slovenských poľnohospodárskych produktov. Poprosím teraz môjho kolegu Luba Galka, aby informoval o podrobnostiach tohto odbytového fondu. V rukách držím materiál Podpora predaja slovenských potravín a zákon o odbytovom fonde poľnohospodárskych a potravinárskych výrobkov. Je to úplne nový materiál z dielne Ministerstva pôdohospodárstva, ktorý je súčasťou pripravovanej koncepcie podpory predaja slovenských poľnohospodárskych a potravinárskych výrobkov. Dámy a páni, to, čo sa pripravuje, je čistý tunel. Nejde o nič iné, ako o ožobračovanie našich poľnohospodárov a potravinárov. A aký bude výsledok? Teplé miestečka pre zopár kamarátov a peniaze pre spriaznené firmy. A čo z toho budú mať ľudia? Nič, len drahšie slovenské potraviny. To je veľmi podivný spôsob podpory domácej produkcie. Pozrime sa na tento materiál teda podrobnejšie. Cieľom je vraj, citujem, zabezpečenie jednotnej a profesionálnej komunikácie so spotrebiteľom prostredníctvom dostupných marketingových nástrojov. Čarovným kľúčom k večnému blahobytu a k pultom prehýbajúcim sa od slovenských potravín má byť odbytový fond poľnohospodárskych a potravinárskych výrobkov, ktorý má vzniknúť v Bratislave. Hlavnou činnosťou fondu má byť podpora odbytu a marketing, vyhľadávanie príležitostí na zvyšovanie odbytu na domácom a zahraničnom trhu a rozvoj a podpora kultúry, tradície a regiónov. Je nehorázne, aby štát vstupoval do marketingu súkromných firiem a je doslova drzosťou vynucovať si účasť na takýchto aktivitách a ešte podnikateľov nútiť ich aj financovať. Už tieto konštatovania samo o sebe robia túto iniciatívu škodlivou. Všetky tieto výmysly nie sú len administratívnou prekážkou v podnikaní. Stoja reálne peniaze, ktoré musí podnikateľ zaplatiť. A to sa niekde prejaví. A týka sa to len slovenských výrobkov. Dovážaných výrobkov sa to netýka. A to ani nehovorím o tom, že v návrhu sa riešia také veci, ako sankcie za omeškanie platieb, vymáhanie platieb a zároveň aj možnosti odpustenia pohľadávok. To na korupciu priam navádza. A viete, kto a ako túto zbytočnosť, dámy a páni, zaplatí? No zaplatia ju chudobní slovenskí poľnohospodári a potravinári. A to buď 0,06% z celkových tržieb, alebo 0,12% poľnohospodári a 0,04% potravinári, takisto z celkových tržieb, podľa toho, pre ktorú alternatívu sa ministerstvo rozhodne. Povinne všetci a bez výnimky. Bez ohľadu na to, či sa v úvodzovkách na tomto úžasnom projekte
budú chcieť zúčastniť alebo nie. A čo za to dostanú? Poľnohospodári v podstate nič a potravinári možnosť dať si na niektoré výrobky tzv. Značku kvality. A to je všetko, prosím pekne. No a čerešničkou na torte v tomto návrhu je to, že ak takto zdieraní poľnohospodári a potravinári nebudú platiť alebo nebudú stíhať platiť načas, zákon pamätá aj na to formou sankcií, dámy a páni. Penále za omeškanie vo výške 0,1% alebo pokuta za neumožnenie kontroly podnikateľa zo strany fondu, ktorý sám financuje, vo výške od 10 000 do 150 000 eur, len smutne dokresľuje bizarnosť celého tohto pripravovaného zdierstva slovenských poľnohospodárov a potravinárov. 0,1% denne je 36% ročne. To je, prosím pekne, úžera. Strana Sloboda a Solidarita má riešenia. Kľúč pomoci našim poľnohospodárom a potravinárom tkvie jednoznačne vo vyjednávaniach v Bruseli. Je potrebné, aby sa slovenskí vyjednávači zasadili o spravodlivé rozdeľovanie dotácií v rámci Európskej únie, o dorovnanie platieb na 100% priemeru Európskej únie, presne tak, ako nám to bolo pri vstupe do únie sľubované. A nie len na 90% priemeru, a aj to len z jednej tretiny, tak ako to teraz bruselskí úradníci zamýšľajú. Ďalej je potrebné v domácej legislatíve odstrániť nezmyselné štátne bariéry, ktoré u nás platia vysoko nad rámec pravidiel iných európskych krajín, a tým zjednodušiť prístup slovenských výrobkov na trh. Ďakujem pekne. Ďakujem, takže počuli ste z úst môjho kolegu, aká ďalšia škodlivá a neodborná iniciatíva pripravovaná ministrom Jahnátkom sa chystá. Výsledok bude, že slovenské potraviny zdražejú a bude ich na pultoch slovenských obchodov ešte menej. Už dnes je podiel slovenských potravín na celkovom predaji len 45% tu na Slovensku, čím sa radíme medzi krajiny s najnižším podielom domácich potravín. Toto je len ďalšia rana istoty teraz, tento raz smerovaná slovenským poľnohospodárom. Preto strana Sloboda a Solidarita vyzýva ministra Jahnátka, aby konečne začal sa venovať zmysluplným veciam, aby vyjednával v Bruseli a vyjednal lepšie podmienky pre slovenských poľnohospodárov a nechodil s takýmito nezmyselnými a škodlivými nápadmi. Veľmi pekne ďakujem.